Vážení a milí, plesniví a hnilí. Čaute, prasatá, zdravím vás. Nedá sa mi, lebo držím mince v ruke. Predstavte si, že máte otca feťáka. Doma si pribije na záchode poriadnu kobru a povie: deti, idem tancovať na námestie. A oni, že prosím, oci, nie, ostaň doma. A on, nie, dneska sa cítim jak Michael Jackson. A odíde preč v vlakovkách. Strašnú chuť mám pridať sa. Ja som očakovať oblasť, ako sa tam nažívajú ľudia. Takže spodná časť je prázdna, spravila som tam 50 centov, ale už potom sa mi nechcelo ísť hore, že usadiť sa tam, kde sú ľudia. Takže sobota, nedeľa, tam budem sedieť od rána do večera, nezbavia sa ma, ja si tam budem žobrať. Ja som si nežobrala dlho, ja som tiktokerka, ja potrebujem žobrať. No poďme vy vyjebané svine, posielame love, vy vyjebané svine zasrané. Vy si uvedomte toto, že ja mám na TikToku najväčšiu platformu a tým pádom potrebujem žobrať. Pozri sa, ani cent ste mi neposlali, vy kurvy, tu spím na ulici, pozri sa. Žebrácké papule vyjebané, čo tu mám 200 000, aby vám zdochli matere, céry, synovia, všetci. Aby ste skapali, aby vám zdochli deti, ženy, všetci. Normálna vec, podľa mňa. Normálna vec. No a dám si liveko, viete, ako ja nebudem sa doprosovať na streame, nie, ja pôjdem tu, sadnem si pekne na kartónik a ide sa pracovať, áno. Normálne na živnosť. Tak ľudia, tam hore je kopec, na ten sa zajtra pôjdeme pozrieť. Počkaj, tieto vyzerajú plné, ja mám na to bezďacké oko. Toto nie sú prázdne cigarety. Ja som to vedela. A viete čo? Ja akože nefajčím už možno 3 roky, 4, nie som si istá. Ale keď je zadarmo, keď začnem fajčiť. Rakovinka, ale zadarmo. Bo ty už na kosačkách idú. Tu si jazdia na kosačkách, ako keby sa nechumelilo. Ja tu chcem spať hore, moji milí. Tu sa spí. Sa mi tu nebudú... A sa skoro strtkal teraz. Zdvihol sa napred, koleso skoro sa strtkal. Dobre ti tak, keď na kosačke sa tu premávaš. Ja som staršia žena. Ja ich môžem oblievať aj zo schodov. Postavím sa na múrik, oblejem ich vodou. Nemám balkón. Toto ja nebudem podporovať, nebudem toto tolerovať. Tu sú v mojom rajóne. Boha, ľudia, rozložila som sa, ako keby som už tady tu nemala nikdy odísť. Tak, tu si lahnem do spacáku pekne. Tu leží džuklíček. Tam mám rúbsak pri hlave, topánky naopak, teraz vám prezradím prečo. Pretože vlhkosť, kebyže mám tie topánky takto, boha, už sú deravie, kebyže mám tie topánky takto, tak mi navlhnú do rána, lebo padne rosa a mala by som mokré topánky. Tie kurvy besné by ma požrali do rána, tak som zapalila pekne špirálu a nech podochnú. No a napravím si topánky a idem spať. Som si chytila moč. Dovidenia, dobrú noc, buonanotte. Dobré ráno. Počkať. Je 6 hodín, idem sa vytrepať hore na samý vrch po tejto steske. Tu je zase ďalší Ježiš. A hore vyššie vlastne bude dôkaz, že ten Ježiš predával merč. To už som raz natáčala, nikto mi to neveril. Kresťania, že nie, že si vymýšľam. No veď uvidíte. Cinduška, hlavne sa tu nestrep, prosím ťa, poď. No poďme. Si schopná sa strepať dole, poď poriadne, popredný a poď. Lebo ti vravím, nechoď tam. Just tam pôjde. Poď, prosím ťa. Nie, ja ťa idem pripnúť, lebo ty si ako 5-ročné. Kde tam ideš? Na šlak trafi, poď sem. Tu sú slepé schody, nevedú nikde. Nechoď tam! Poď radšej, prosím ťa. Nemôžem ani nič ukázať, lebo troška nie si na dohľade. No, tak tu je moriak. A tam sa dymí. Tam dačo horí. Vyzerá, že tam možno dačo prihorieva. Ježiš, aký sršniak preletel veľký ako dikobraz. Korene. Pozrite sa, nie že on vláčil kríž. Nie. Influencer veľký, on si zaplatil dakoho. A tu? Pozrite sa, tu je to.
Tu už predáva merch. Tu už predáva merch. Normálne. Jeho logo. A ide biznis. Ó, kvietok. A pozrite sa, tu je ďalší taký zaujímavý. Tam je taký hnusný čmeliak. Taký sršnisko veľký. Ježiše, poď preč. Poď rýchlo, tu nás ide ten mizavý vrtuľník, nás zabije. Poď preč. Ľudia, počkať, toto je parkovacia kartička od Hiltonu. Check and choose. Ježiš, ak je to parkovacia kartička, tak idem parkovať v Hiltone. Boha, to skúsim dole priložiť do toho parkoviska Hiltonového, ak to bude pasovať. Tak parkujem v Hiltone. Berem do Vrecka. Viete, aký je problém tu zaparkovať, ak ste sledovali teda minulý rok vlogy, takže... Ale keby niečo, ja chcem Hiltonové parkovisko pre prístupovať. Pozrite sa, kde sa trepe zase, poď sem. Ty si normálna vôbec? Bože môj, ty nie si v poriadku. A pozrite sa tu. Normálne tam má takých fanúšikov, sa mu kláňajú. A vidíte, ako má tú ruku, že... viete čo, nemám teraz čas. Tu má takú asistentku, normálne tieto 3 ženy, tie sa idú blázniť z neho. A on že, nie, teraz nie, príďte si po show. Chceli podpisy, chceli fotky, no fotky nie, v tej dobe nie. Možno tam bol niekde v okolí tesár, chceli si ako vytesať túto, kryhu. Party after party. Nejdem nič vraj, nekomentujem. No poď. Tu už určite pred barom sa vyzlieká, že čo si to povedal? Čo si povedal? Povedz, zapakuj mi to do očí. Aký tam majú bazénisko, kurviska bohatie. Pozrite sa. No, tak toto asi nedopadlo dvakrát dobre. Sám si začal. Nemal vyskakovať, no bohužiaľ. Poď, Cinda, či už nevládzeš? Viete čo, ľudia, stúpam vyššie a už je tu dosť veľa trávy a nechcem dostať znova taký alergický záchvat, takže sa pomaly vrátim a ja vám to iba takto ukážem, lebo tam hore nie je ani nič tako extra zaujímavé, hej. Vlastne tam je len takáto kaplnka, ale nedá sa ani dnuka vojsť, nič. Proste je to oplotené, ani sa nedostanem k tomu. A kríž a hore už je iba rodinný domček. No ak by ste sa pýtali, že čo je na tom poslednom, tak tam je ukrižovaný Ježiš. Tam už to končí. No zrazu rýchlo, ako ide dole. Boha, ty si prefikaná. Viete čo? Ja už ani neverím, že je stará. Dole ma stiahla tak, ty kokos, že keby idem bez nej, tak mi to trvalo polovicu dlhší čas. Beží jak taká turbokrava, normálne ma ťahá. A stoj, Cinda, dosť. Ja nevládzem za tebou, tak si normálna. Zrazu vládze, ona robí také finty, také prešmičky, čo robíš. Idem s ňou na prechádzku, ona nevládze. Idem s ňou hocde, ona nevládze. Ona je len lenivá. Toto, že keď streamujem a ľudia neťahajú, ona chudinka nevládze. Na toto sa pozrite. Ako ona nevládze. Chcete vidieť, ako nevládze? Ako rezko si vykračuje? A ide, pozrite sa, ako ona nevládze. Ty hnusná klamárka čierna. Hnusná čierna ojebávačka. Myslím, že tu roztočím biznis. Takže teraz som išla autom asi takých 900 metrov. Tuto je metro. Prišli také polky, že či by som ich mohla odviezť a ja že... Za desinku? Nie, to som im nepovedala. Akože keby mi ani nič nedali, tak ich asi odveziem popravde, lebo ja som taká, aby som to aj ľudí zadarmo vozila. Ale dali mi desku. Biznis? Čo kebyže tu jazdím na Volte? No len či by sa tí milionári nebali sadnúť si mi do auta, by som ho musela vytepovať, tam bola všade srsť. Ešte tam boli tie podložky, ako sa Cindy troška zaštievanie, tak vždycky tam vymieniam tie také zachcievacie podložky pre istotu ešte pod deku. No a tam sadla. Akože nebolo to zachceté, hej, lebo Cindy málo kedy, že takto uniká moč, lebo bere lieky, ale sadla si tam suverénne do tých oných plienok. Podľa mňa včera išli na hotel, zaplatili 25 € za taxík, tak si to poprepočítavali a povedali si, vidíme tam slovenské špezetky, oko není piča. A oni vlastne prechádzali popri nás, jak som tu spala. Povedali si, a ty spia, tuto na zemi, dáme desku, ideme. No, zaplatila som lístok na 2 hodiny a zariskujeme. Nechám to tam do 10, nechám to tam do večera do 10. Poviem, a ježiš, to fakt? To iba do obeda? Pane, ja som nevedela. No aspoň, že čakať, vieš. Lebo si stojíš sama na vodítku. No bola som kúpiť raňajky, takže 1 panino, 2 panina, prosciutto, sirák, banán, ochutená voda a paradajka, aby som sa vykadila, keď zjem toľko pečiva. No, tak som si to takto naložila ako burger a neviem, jak to zavrem.
Mám tam prosciutto, syr, paradajky. Dojedla som, idem si poriadne požobrať. Uvidíme, čo to dá. Uvidíme, čo to dá, lebo ešte nie je úplne turistická sezóna, ešte tu nie sú tí najbohatší Američania. Videla som tu veľa Poliakov, videla som veľa Ukrajincov, Rusov a zopár Angličanov. A zatiaľ, čo som jedla, tak sa pri mne zastavil taký starší pán a začal mi rozprávať príbeh, ako sa dostal do Sorrenta. Že počas svetovej vojny vlastne jeho otec bol v Československu a dostal sa do lágru. No a keď sa skončila vojna, tak si išiel ako toho pána, ako on bol dieťa vtedy ešte ten pán, tak si išiel zobrať dať k nejakej rodine, hej, kde bol odložený. No a chcel ísť do Sorrenta. No lenže nemal auto, nemal peniaze, nemal nič. Tak zobral taký ako kočík alebo niečo na kolieskách, dal tam toho svojho syna a prešli sem pešo. Normálne sem pešo prišli. Neviem, kde v Československu bol, v akom meste, ale tak či tak je to 2000 kilometrov a viac. A vravel mi vlastne, že ako prežili, že ako tú cestu, takže sa zastavoval v rôznych dedinkách a pýtal si krajec chleba jeho otec a vždycky mu dali nejaký chleba alebo dačo a väčšinou to teda dal zjesť jemu ako synovi. Takže väčšinu času tej cesty bol proste hladný. No a keď sme prišli, takže tu ho čakal, neviem či taký kamarát alebo rodiny známy, to som nepochopila, lebo hovoril dialektom. No a tu už takto čakal a že začali po vojne ako robiť nejaký biznis. Akože niečo si otvorili. Neviem presne čo, lebo to mi nepovedal. No a že s tým svojim kamarátom vlastne takto pracovali, že tam boli od rána do večera, že keď on bol starší, tak už pomáhal. No a vlastne, že majú ten obchod dodnes. Lenže už teraz to je väčšie a že vlastne už aj on má deti, už má syna, dceru a že to majú také rodinné v Sorrente. Prečo moji predkovia nemohli spraviť taký logický krok? Prečo proste ostali vo Zvolene, sa pýtam. Prečo neodišli do Sorrenta k moru? Mohli ísť kdekoľvek a oni, že ostaneme vo Zvolene. Hej, boha bisťu. Som sa aj tam išla pozrieť, že čo tam je. Skúza. No ale čo je nervózny tých ako nebesný kár? Aby ti zrantali kolena. Ja poviem mu, sorry, vyhnem sa mu tých ako začne mi tu ide brnčať. No, dávaj si pozor na lakte dnešný večer, už ich máš dopreklinané. Aj ti pety zrapávajú, ty káru mrnčaný. Tak, dobré, tak som si troška uľavila. Nemám sa tak špinavý, pozrite sa, nie? A vy mi to poviete až o 2 týždne. To sa idem pozrieť, čo tu je. Tam sú také kone. Ľudia, to čo je? Čo sú tí ľudia? Koho to natáčam? Veď, ale to je pekné, to je taká ako záhrada, že? Aha, testovanie vína, typické produkty. Aha, tu sú také ako klubičky. Ahoj, já jsem Elítka a chtěla bych tě pozvat do svého VIP klubíku. Tam totiž podepisuju jako první a plním i tvoje přáníčka. Chápem. Ježiš, Nidu, no nie, dobre, pani. Nechcem, že uraziť takoho, alebo čo, hej? Ale ty koleso, 1500 €, nechaj tak. Neviem, asi som si našťala do kraťas. Ježiš, táto by som našťala aj do úst. Minulý rok tu bolela ho noha. Môžu auto stade odtiahnuť z toho parkoviska. Ferrari volant šoféra Schumachera. Tady sa nedá projít. No, idem sa vymočiť. Nechcem to ísť vrátiť. Tam ten čierny Mercedes. To sú taxiky v Sorrente. Prvýkrát, čo ja vstúpim do hotela Hilton. Bože, 150 €, ja ju chcem. Magramor, tie špinavé topánky. Nie, my budeme poctiví, my sa budeme bať pánov policajtov, my sa budeme bať, že nám odtiahnu auto. Nie, ty nebudeš parkovať na luxusnom stráženom parkovisku. Oni si to všimnú, lebo máš v starých cárach. A čo? Kapsa Ferrari 380. No a vyčistili mi záchod. To bol nános hovien, ľudia. Proste pachtí, že nevládze dýchať. Aj, no si zdvihnite! Pozrite sa, ľudia, aké citróniky. Teraz si zoberte, že akú ja mám ruku. Hej, takúto mám ruku. Aký je ten citrón veľký. Môžete si do toho naplniť zmrzlinu za 8, 10 alebo 12 €. Normálne takýto citrónisko. Vlastne tento citrón je klasickej veľkosti, tak si porovnajte, hej.
A vlastne to sú sorenské citróny, hej, tie rastú v tejto oblasti a tie citróny vo vnútri, a oni veľmi ani nemajú, že tú dužinu, tú šťavu, ale iba tú bielu časť, takú mäkkú bez chuti, tú horkú. A využívajú sa tie citróny čisto iba na to, že sa vydlabú a dá sa tam práve napríklad citrónová zmrzlina. Že to slúži ako taký biokornutok. Pozrite sa, majú tú príľubičku, ale pre bubina. Bože, bubino, 78 €. Ja keby som bohatá, ja kupujem môjim plíšakom veci. Bubino by to chcel. Bubi. To je reprák? To sú repráčiky? Ježiš, ja to chcem. Ja chcem aj toto. Poháre, aha, s kopcami. Tam máš, že bicykle si môžeš dať na ruky. Alebo kocky. Muchy. Keby som chlap a nosím sako, tak si dám muchy. Fakt. Aha, to máte parfém. Capri parfém, Fiori di Capri, Amare. Ja nemám rada také akože kvetinové vône, ale skôr mám rada také ako melón. Ovoniam túto napríklad. To nevonia to zle, ale typujem, že na to nemám. Raz príde deň, keď budem mať viac ako 10 €. Tu je kostolník a tu robia tie tomboly kresťanské. Normálne kresťanské tomboly. Počúvajte, a tu zase taká pani je. Tak z nej nás dajky ju natočím, hej? Toto vám akože ukazujem. No a čo ona tam má? Ja vám to potom akože preložím vám to vo videu. Že čo ona zastáva. Idem do auta zobrať niečo pod nás, ideme sa lahnúť do parku. Spravili sme nakoniec za 35 €. Modlite sa, aby som nemala pokutu. Nemám pokuťáka. Ježišmaria, super. Dobre, nemám. OK, mala by som zaplatiť asi ďalšie hodiny, ale zariskujem. Nespravím to, idem zariskovať. Ako mohla by som zaplatiť tie 2 €, ale chcem skúsiť, že či chodia policajti, no. Ako to inak zariskujem? Ako inak zistím, že či chodia? Proste buď alebo, no. Tak nebudem to zbytočne platiť, keď ostatní vidím, že nie všetci to platia, ale neviem zároveň, že či tu stoja celý deň. Stojí mi to za to? Neviem. Spravím to? Áno. A nateklo mi do topánky. Spadla. Ježiši Kriste. Tlstá vejla, celé nohy mám mokré. No, poplávaj si tak. Super. Marie musím boleť. No, Cindy sa namočila, len už je stará, tak spadla ako bandaska. Priznám sa, troška mám pocit, že sa mi črevo tlačí. Že mi kadidlo sa vykrútila som si ruku. Mačka lížúca si chumajdu. Pozrite sa, zvláštne to je, že? Taký tvar zaujímavý. Vyzerá to, ako keby mala 2 chvosty, alebo krivé nohy. Prečo ju lížem? Či počkaj, čo som povedala? Kašlem na to. Chcela som dať čo iné povedať. Nie, toto som nechcela, opačne kameru. Dobre, prestávajú vtipy, treba mi kadiť. Pozrite sa, prasce, kamene, tam je jaskyňa. Čo je tu? Tam by som mohla ísť popustiť troška prietok. Nemyslíte? Ale možno neskôršie večer. Musím ešte zdržať. Ale rozdrápim mi asi zadné vrátka. Do prdelníka, alebo skôr von z prdelníka, no není toto dobré. Aká gorila. Tá gorila sviečí. Pozrite sa, tu sa prepchám, hop, skočím dole, vykradnem ich. Ja ich asi idem vykradnúť. Dobrý deň, mohla by som vás prosím vás vykradnúť, ja som chudobná. Môžem vám zobrať koberec? Neodpovedajú, vôbec nereagujú. Tu chcem ísť. Chcem ísť kadiť do tejto buše. Ináč mám obmedzený počet servítok, to tiež není vôbec dobré. V skutočnosti je táto situácia oveľa viacej zapeklitá, než sa zdá. Lebo jak sa doseriem, ja nemám iné kraťasy. Ja som si zobral len jedný. Skala. Veľká je, že? Dobre. A čo keby som tam dade išla? Ježiš, to by bolo aj veľmi pekné miesto na kadenie. Tam, že by som sa tako prepchala popod? Myslíte, že by sa dalo? Ja by som tam chcela sa ísť dosť dobre vykadiť. Počkajte, to musím skontrolovať všetko. Počkať, nie. Takže jednoznačne treba ísť sem. Tade, popod, do krovia. Ide sa do lesa. Vykračujem si smelo. Pozrite sa, brána otvorená. Strážnik nikde.
Zbehnem takto dole tak, pôjdem do krovia, tam pustím démona. No ja musím, ja nemám inú možnosť, ja sa doseriem sa, no bohužiaľ. Čo mám spraviť? Ale musíme ísť potichu. Toto asi nedám na YouTube. Alebo dám, nech som kontroverzná. Dobre, teraz sa počúvajte takto. Ja teraz som tu zastala a nejdem dopredu, ale idem takto do boku. Akože, ja tu nie som. Dobre. Vchádzam do objektu. Tvár sa suverene, dobre. Vieš čo? Počkaj, kľúče. Prišla som si sem po auto. Takže kde si dove tu makina? To je strašne Ježiš, fakt tam bolo v tom olivovníku hnusnom. Ja sa bojím, že ľudia budú z mosta z hora. Ja idem pod most. Počkajte. A to vyzerá, že už je zase taký domček. Idem na to. Nemôžem čakať, no musím to spraviť. Najprv sa pozrite, či je tu taká kamera, hej. Vyzerá to tak, že není, vyzerá, že ani nikto není v aute. Bobchám si toto proste do vrecka, tieto kľúče. A systematicky teraz normálne preleziem ten plot, že nejdem váhať, ako keby som to robila každý deň. Zasekla sa mi chumajda na tyči. Dobre, pokojne. Není to prvýkrát. Je to prvýkrát. Ježišmária, dobre, idem. Mám na krajičku. Veď tu vyzerá, že tu je záchod. Ja sa tu poflakujem. Pre Boha. Ľudia, ja neviem, no proste musela som. Boha, nie, že tu dade spadnem. Tebe jebe to čo je? To ja tam nejdem. Počkaj, tam je riadne taká dzúra veľká. To tam nejdem. Nie, to ja tam nejdem. To ja musím ísť dať inde. Skúsim toto otvoriť. Alebo ja neviem, proste, kde mám ísť do liči, ja sa doseriem sa proste. Zamknuté. Piči, kde mám ísť? No jedine asi tam. Lebo inak ma bude vidno. Ešte tam by som mohla, ale veď nemôžem sa takomu pred dvere vysrať. Fuj, ak spadnem, do Boha ľudia, ja ak spadnem, ja by som tam chcela ísť, ale idem sem do kutu. Idem sem. Preliezam. Ľudia, ja som taká trápna. Alebo neviem. Ja mám proste to hovno v sáčku. Ja som ho zobrala ako psie. Ja som to tam nevedela nechať proste. Teraz sme už fakt blízki priatelia. My dvaja. Tak som sa zachovala takto, a čo? Ale lepšie, kebyže to tam nechám všetko. No zobrala som to, a čo? No, som si popratala po sebe pekne. Bože, teraz ten, čo tu upratuje, tak tam nájde iba to hovno v sáčku. Nie, to si budem myslieť, že je psie. To je pohode. Ja mám Bernardína. Hlavne teraz tie kľúče odložiť, nie že ich stratím, lebo to sú jediné. Poviem vám jedno tajomstvo. Možno, že niekto to má tak tiež. Ja kadím bobky. Ja som koza bola v minulom živote. To čo je? To tam idem. Vy neviete ešte, ale ja už idem. Koľko som vysomrovala peniazy za víkend? 20, 40, 60, 80, 100. Určite niekto bude hovoriť, že tieto bankovky som si vyfajčila. Nie, ja som si vyfajčila všetko. Tieto bankovky to boli skupinové zľavy. Mince to bolo po jednom človeku. 160, 170, 250, 275. Teraz ma síce volí prdelník. Proste dali mi to ľudia na cestovanie. Takže som im veľmi vďačná a som rada, že sú prajnejší než Slováci. Alebo než väčšina Slovákov.